Napni ich. A nesmie sa. Sused sa. Nepozeraj sa. Nechaj ma to doupraviť, hej. Ja mám pocit, že to má všade, len nie na zuby, nie na pera. No, neraj, nechaj. Nerob, iba nerob nič. Nerob, bo mi to kazíš, sa teba vykašľam a pôjdem preč. Nerob. Ešte. Druhá vrsta. To sa mi nepáči. Ani nie. To je to príliš nerozné. To som ti chcela ukázať, jak to vyzeráš, by svietila. A to je tá červená taká zlačí. No tam ešte ti druhá vrsta. Ale tá červená sa mi tak nehodí, či to ten rúž je taký... Ešte som sa nerozhodla. Nie, rúž je v pohode, na mne vyzerá super.
Akože pekne si ona malovala, ale na mne to nie. Bolo to pekne. Vyzerá to teraz dobre, keď už som sa zvykla. Viem si ťa predstaviť, vyzeráš tak sexy. Nechcem vyzerať sexy pred 35 ľuďmi. Chcem vyzerať ako hviezda, nie ako sexy. Ešte mám ten modrý. Žltý. Hoď sa. Som myslela, že či mi nespravíš akože všetko a keď to bude dobre vyzerať, tak potom zmeníme ten rúž alebo ho zotrieme. Nechaj ma tu že si urobiť. Čo ja ti dielam? Ale preboha, toto diablovo stvorenie. Pozri ma, tak to stvoráš. Veď to mi odsekne môj Milan. Ale toto nie. Iba na koni. Že? Andrea Kolorová. Sliac. Si povedal moje meno. Sliac. To vystrihneš. Ty. Jedna. Čo? Mám to tam? Hej. Pusti. Vypne. A tam je nejaký rozdiel. Chcela si mi modelka. Nie. Hej, hej, to si sama pýtala, že prečo nemáš byť. No,
nevyzerá rovnako. Nevyzerá to ani trochu rovnako. Ale hej, ja to nepotrebujem. Tu si žena, a tu si decko. A tu si to práve odločila. No vidíš, co ti to hovorím? No si to vyschnutý. Nie. Ja ti hovorím pravdu, bez viasenky. Dobre. To je povedz ty. Ja neviem, mám to mokré. Zaviem. To tak. Normálne. Mám to vnútri. A tak to ukážeme, že čo používame. Takže toto je licenka odčenka. Puder. To bol tento rúž. Čo to je? Yves Rocher. Ste mohla trošku povedať značky. Keď už, čo majú svoje? Yves Rocher hovorí. A to je tieň. Posto čistím.
Nie, prirodzené a potičko je pekné. A keby bol tu? Tak. A bude tam písať, ale tak trošku to vidím. Čo tam nemám? Chceš to vidieť? Chceš to vidieť? Neboj. Aj to tu. Toto mi nevadí, práve, že to sa mi páči, že to je také prirodzené. A ja sa to teda má to moje obočí neexistuje. To je pravda. A je to veľký rozdiel. Ale ja som si to kedysi starala, ale sa to potom tak čo robiť. A keď sa pozrite sem, tak ešte tu by to trebalo trošku. Tu zo stredu. Tam nič není. To len ty vidíš. Už by tam daj tú tyčinku a hotovo. Pozrával by som korektor. Korektor? No za korektorom nikdy plasku. To nemáš. No dobre, už stačí. Ale to ja tak robíš, že to sa musí rozmazať. Tak by ťa byli v kore. No ukáž. No to lepšie.
Bože môj. Ten je na to super. Ale ja som celá za...